aj väčších zo školy, a ešte väčších dôchodcovských detí, tak som medzi vás prišiel. Detičky, viete, kto ja som? Mikuláš! No teda, vy ma poznáte? A viete, odkiaľ ja pochádzam? Ja som sa tam narodil kedysi strašne dávno. 270 rokov po Ježiškovi som sa narodil. A ja som veľa čítal, chodil som do školy ako vy, vtedy som sa dočítal o Ježiškovi. Keď som si prečítal, aký on bol dobrý, ako pomáhal ľuďom, aký bol dobrý na ľudí, tak som aj ja taký chcel byť. Tak som sa stal kňazom a potom neskôr biskupom. To bolo v Turecku, v mestečku Mira. Tak, detičky, a teraz mi povedzte, či ste poslúchali. Áno! Určite všetko? Áno! Pani učiteľky, všetky poslúchali? Áno! Okrem ja tu mám takého pomocníka aniela a ten všetkým dobrým deťom poslušným bude dávať dárček. Prichodil sa k nám aj tento čertisko, ale ja som mu hovoril, že on je tu zbytočný, lebo tu sú len samé dobré deti, že? Bola ktoré si len tí hrúty zaslúža trošku. Ale myslíš? Porozdávaj teda hrútiky, kto si trošku zaslúži, aby vedel, že má byť lepší. Malý, maličí. A tým dobrým deťom budeme rozdávať darčeky. A kto by niečo chcel nám zarecitovať alebo zaspievať, tak môže... Môže prísť pekne to za mnou. Naši školáci majú pripravenú jednu pesničku. Ja aj ten krásny. Suska za ním.